nový Opel Grandland. Ako sa ti páči? Páči sa mi na prvý pohľad veľmi, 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 pretože ako vidíte, milujem ledkové svetla, ale ledkové svetla musia mať nejakým spôsobom niečo v sebe, v srdce. A toto je agresivita, rešpekt, duša auta a jednoducho si myslím, že na ceste si vie vydobiť svoje miesto. Nielen v rámci autority, ale nemusím sa za neho hanbiť, keby som išiel na rande, keby som išiel ako otec s rodinou na nákup, ale aj keby som si chcel zašportovať so svojimi kamošmi na nejakej prázdnej ceste. A veľmi sa mi páči aj tá platforma SUVčka, kompatibilita, priestor, materiály. Takisto musím podotknúť, že napriek tomu, že to patrí medzi malé SUVčko, máme tam stredovú opierku, čo je vlastne úplne perfektné. Takisto uvidíte zo zadu, ak by ste chceli používať lyže, alebo máte radi lyže, bla. Teraz si pozrite ešte, keď sklopím sedadla stadialto, otváram kufor. Tak, voilà. A teraz to prichádza do roviny. A takisto tam máme vlastne ten stredový stĺpik, ak by ste potrebovali presúvať alebo prenášať niečo väčšie. Jedna dno, druhé dno, rezerva. Na to, aké je malé, tak je vlastne veľké.